Dobrý večer. Čo vám ponúkneme v nasledujúcich zhruba 50 minútach? Bude to rozhovor s producentom Rastislavom Šestákom. Predstavíme vám básnickú zbierku Davida Pašku v roztrieštenom procese a zaspomíname napríklad aj na spisovateľku Teréziu Vansovú. Na úvod zaznie pieseň Neľutujem v podaní Adama Ďuricu a ja vám želám príjemné chvíle strávené v spoločnosti večerného radiožurnálu. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o víkendu. Každý z nás máme životné mety, ktorých by sme chceli dosiahnuť a často pre dosiahnutie cieľa musíme aj niečo obetovať. Snom Davida Pašku je štúdium herectva na Pražskej divadelnej akadémii muzických umení. Rozhodol sa preto študovať na gymnáziu v Prahe, aby sa jednak naučil češtinu a aby sa na možnosť uchádzať sa o štúdium réžie čo najlepšie pripravil. Okrem štúdia sa ale David venuje písaniu divadelných hier, umeleckému prednesu a tento piatok pokrstí v Bratislave aj svoju prvú básnickú zbierku v roztrieštenom procese. Pri tejto príležitosti som ho požiadal o rozhovor a na úvod som sa opýtal, kedy si uvedomil, že chce svoj život zasvetiť divadlu a kto ho v jeho rozhodnutí najviac ovplyvnil. Divadlu som sa začal venovať, keď som mal 12 a pred pár rokmi som si definitívne povedal, že už nie je cesty späť, pretože je to moja droga. Najviac ma v tom ovplyvnil môj učiteľ Čičvák, ktorý mi dovoluje chodiť na skúšky a zasvedcuje ma tomuto umeniu a moja mama, ktorá ma aj posúva vpred. Rozhodovali ste sa medzi povolaním herca a režiséra, nakoniec víťazila tá druhá možnosť. Prečo? Prvotne som chcel byť herec, pretože som predpokladal, že to oni majú tie úžasné myšlienky a oni rodia celú inscenáciu, ale potom som pochopil, že režisér to celé dáva dohromady a aj prišlo na náhodu, že si aj pán Čičvák, keď som sa u neho prvýkrát objavil, hneď si myslel, že ja chcem byť režisérom, tak už mi začal vysvetľovať o réžii veci a už tam tiež nebolo cesty späť. Viem o vás, že ste i dramatik. Vaša divadelná hra Nusika sa v roku 2015 dostala na Medzinárodné divadelné bienále s názvom Puberťák. O čom vaše hry sú a odkiaľ čerpáte inšpiráciu? Inšpirácia je všade okolo nás, takže nemyslím, že musím hľadať múzu, pretože ona väčšinou príde práve za mnou. Ale nie každý tú inšpiráciu dokáže uchopiť. Presne tak a práve to je problémom možno aj mojím, pretože to sú hry z časov, keď som mal menej rokov a už si teraz uvedomujem, že som sa dopúšťal niekedy gíčov, ale prvotná myšlienka vždy prišla naturálne a už to stačilo len spísať. Posledne jedna z mojich hier, Nacionalista, tak tá už je o slovenskej literatúre a aké sú vlastne morálne hodnoty, ktoré prináša práve naša literatúra. V piatok bude mať v Bratislave krst vaša básnická prvotina, nazvaná V roztrieštenom procese. Akým témam sa venujete vo svojej básnickej tvorbe? Zbierka vznikla v priebehu 4 mesiacov, taktiež veľmi impulzívne, predtým som písal, ale nemyslel som si, že by som to niekedy mohol naozaj dať dohromady, ale práve ako sa dávala postupne báseň po básni do jedného celku, pochopil som, že má aj nejaké to svoje poslanie. A práve tým poslaním bolo zdeliť čistú impresiu, ktorá podľa mňa sa už vytráza z poézie, že všetko už sú naučené, formované básničky, ktoré sú do módnych časopisov, ale nie do básnických zbierok. Takže rozhodol som sa poskytnúť priestor absolútnemu citu a premýšľaniu. Takže samozrejme sú tam ľúbostné, ale aj spoločenské problémy našej spoločnosti, ktorú môžem ja ako 18-ročný vnímať. Podľa vášho názoru, ako som si prečítal, našu dobu dobrovoľne mrzačíme, aby sme sa následne mohli ľutovať. No, na úkor čistého rozmýšľania sa rozhodujeme byť každý martýrom, aby sme mohli zavesiť na hociakú sociálnu sieť, že nás niečo trápi. Namiesto nejakého spätného riešenia problému, každého penetrujeme polovičným problémom, nech sa z toho spraví bublina. Preto všetko, čo sa deje, celá naša doba je mrzačená práve nami, namiesto toho, aby sme ju posúvali vpred. Máte nejaký recept, ako by sa to dalo vyriešiť? Ja rád komentujem, čo sa deje a predpokladám, že sa to vyrieši jedine tak, že začneme mať o mnoho väčšie problémy, ako máme teraz. To je aj vlastne téma vašej básnickej zbierky. Básne sú písané v 3 jazykoch, po slovensky, po česky alebo po anglicky. Prečo ste zvolili trojjazyčnosť? Keď čítam prekladané básne, či už Bukovského alebo Ginsberga, tá prvotná myšlienka je vždy stratená v preklade
a preto som sa rozhodol ponechať to tam, pretože v dnešnej dobe slovenčina a čeština každý rozumie, podľa mňa, aspoň na Slovensku všetci rozumia češtine a angličtina svetovým jazykom je a preto myslím, že tie básničky by nedávali taký význam, keby sú preložené. Takže prvotne boli napísané v angličtine a chcel som ich v tom nechať a uvidieť, komu sa budú páčiť, pretože sa tam často omiela to, že musí byť niečo absolútne, pretože inak to nie je vôbec.